Vlastniť silné štúdiové svetlo, ktoré je na baterku, nedaj Bože, má aj ETTL-ko a prípadne ho vieš aj na diaľku ovládať a podporuje high speed, bola dlhé roky naozaj obrovská výsada iba profesionálu. Je to veľmi jednoduché. Takéto veľké svetlo, ako je napríklad Fomei TX 600, je jedna vec drahé, ale druhá vec ti zabera obrovsky veľa miesta v batohu a teda potrebuješ asistenta na to, aby si s ním vedel pracovať. Ale teraz keby ti poviem, že Fomei sa rozhodol rozšíriť svoju radu okrem 600 a 400 aj na menšie blesky s označením TX a ukážem ti toto malé krásne svetielko s výkonom 240 W, ktoré je na baterku, tak mi hádam asi nebudeš veriť. Toto svetlo je plne kompatibilné s tou 600, o ktorej som ti rozprával pred maličkou chvíľou. Ako som ti vravel, najväčšia výhoda je práve tá jeho veľkosť. Keď to rozšroubuješ, to znamená dáš preč všetky časti, ktoré nepotrebuješ, ako je napríklad rúčka, predné filtry a tak ďalej, k tomu sa dostaneme neskôr. Má to približne veľkosť ako 70-200, to znamená bez najmenšieho problému toto zmestíš do svojho fotobatohu a pokiaľ napríklad fotíš svadby alebo eventy alebo niečo podobné, tak to môžeš mať stále po ruke a môžeš to používať aj ako one man show, to znamená takto si dosvedcovať to, čo potrebuješ. Čiže veľkosť bohate stačí. Na čo si daj rovno pozor, robia sa v dvoch silách. 120 W a 240 W. Ako si už pochopil z toho názvu, tá 240 je teda dvojnásobne taká výkonná a teda aj výrazne väčšia. Čiže pokiaľ by si chcel iba napríklad 120, tak je to ešte menší tubus, ktorý ešte ľahšie zmestíš do svojho fotobatohu, práve pokiaľ sa budeš potrebovať presúvať. Poďme sa pozrieť na ten blesk samostatne. Skladá sa teda z tela a ručky samostatne, ktorú vieš odštrobovať, ako si videl pred chvíľočkou. A samozrejme, veľmi jednoducho to nasadíš na svoj štúdiový statív. Jediné, čo potrebuješ, je to nasadiť. A potom dole, tu máš takéto malé madielko, kde máš nakreslené zámoček zamknutý a odzamknutý. To znamená, jediné, čo je, to zaretujem a už to dokážem bez najmenších problémov presúvať. Súčasťou ručky je samozrejme aj rotačka, to znamená, jasne viem hýbať v jednej osi, ale môžeš si všimnúť, že tu mám takéto malú, ako keby spúšť na pištol, ktorú keď zatlačím, tak s ním viem hýbať hore, dole. To znamená, takýmto spôsobom ja viem extrémne rýchlo a extrémne jednoducho si nastaviť smer svojho svetla. Taktiež v ručke je ešte schovaná takáto malá dieročka, kam sa dáva dážnik. To znamená, pokiaľ by sa rozhodol toto svetlo využívať aj s nejakým dážnikom, s nejakým modifikátorom, tak bez najmenšieho problému ho vieš dať donútra. Prípadne samozrejme máš obrovské množstvo rôznych príslušenstiev k tomu blesku na modifikáciu svetla, to znamená na úpravu toho svetelného toku, ktorý mi nastáva. V dispozícii je takéto obrovské množstvo filtrov, to znamená pomocou magnetu ja tam môžem veľmi jednoducho pricvaknúť filter podľa toho, aký chcem, to znamená buď napríklad takýto difúzny, alebo prípadne mám k dispozícii farebné filtre, to znamená pomocou magnetu tam veľmi jednoducho natraknem farebný filter. Zafarbím si svoj svetelný zdroj, to znamená, už nemusím konečne lepiť svoje gelové filtre pomocou pásky priamo na svoje svetlo, ale takto veľmi jednoducho pomocou magnetu. Tam je dať buď farebné filtre, alebo teda samozrejme aj rôzne modifikátory, ako napríklad poština. Čo je obrovská výhoda, čo sa mi strašne páčilo, tak samozrejme tieto filtre viem dať dovnútra, aj pokiaľ budem používať napríklad nejaký softbox alebo niečo podobné. Rovno si pre teba pripravili k dispozíciu, že je takýto maličký softbox, ktorý sa naozaj veľmi jednoducho používa, to znamená naozaj vidíš, že bez najmenšieho problému ho mám za pár sekúnd postavený a ešte rýchlejšie samozrejme aj spravený. Pokiaľ sa už rozprávam o tomto softboxe, tam už to funguje trošku ináč. Z blesku musím dať dole tú rukoveď a v zásade teraz ten blesk nacvaknem priamo do rukovete, ktorá drží celý softbox. To znamená takýmto spôsobom. Pokiaľ to chcem dať dole, dole je poistka a veľmi jednoducho po otočení to vycvaknem. Úplne identicky vlastne ako keď vycvakávaš svoj objektív z fotoaparátu. Čiže pomocou tohto jednoduchého systému dokážem si vlastne prehadzovať svoje blesky na softboxoch. Fomei sa rozhodol rozšíriť svoje portfólio TX-kových bleskov. Či k TX-400 a TX-600 pribudli tieto dva menšie, 240 a 120, a tým pádom je úplne logický krok, že sa rozhodli využívať aj ten istý odpalovač. Takže pokiaľ máš odpalovač TS-5, tak veľmi jednoducho dokážeš tento blesk pripojiť k tomuto odpalovaču a môžeš zároveň riadiť svoje TX-400 alebo TX-600 a zároveň na diaľku ovládať aj svoje TX-ka tejto menšej veľkosti. Je to veľmi jednoduché, opäť raz si zvolíš správny kanál a správnu skupinu a potom iba na svojom ovládači si nastavuješ na diaľku výkon tak, aby si nastavil to, čo tam chceš mať presne nastavené.
Samozrejme mysleli aj na nás, ktorí máme už nejaké blesky v štúdiu. To znamená, pokiaľ používaš ten klasický odpaľovač od Fomeju, tento maličký, tak s ním vieš na diaľku odpaliť aj tento malý baterkový blesk. To znamená, vôbec sa nemusíš báť, že už máš nejaké iné blesky, ktoré využívaš vo svojom štúdiu. Bez najmenších problémov môžeš doplniť tento blesk do svojej výbavy svojho fotoštúdia a môžeš s ním fotiť ako v interiéroch, tak aj v exteriéroch. Čo je vec, ktorá sa mne naozaj extrémne páči pri tomto blesku, je to, že my sa aj na nás fotografov, ktorí veľmi často fotíme vo veľmi zlých svetelných podmienkach a potrebujeme nejako si dopomôcť, aby nám to zaostrilo. Takže blesk samozrejme má aj pilotnú žiarovku. To znamená, pomocou diaľkového ohľadača si môžem nastaviť, či chcem dosvecovať. Proporcionálne, to znamená takisto ako ja budem vlastne pridávať výkon, pridáva sa mi aj pilotka. Či chcem svietiť konštantne, iba pri zaostrovaní. Vďaka tomuto si naozaj dokážem nielenže ľahšie zaostriť na môj objekt, ktorý idem fotografovať, ale výrazne mi to pomôže napríklad aj pokiaľ by som chcel dopomôcť kamarátovi, kameramanovi, ktorý potrebuje zrazu niečo veľmi jednoducho nasvietiť. Lebo si myslím, že takéto svetlo už je dostatočne silné na to, aby som vedel aspoň trošku dosvietiť scénu, ktorú niekto iný by chcel natáčať. Samostatná výdrž baterky je udávaná na 400 zábleskov, čo si myslím, že je viacej ako postačujúce. Ja počas toho, ako som ju testoval, som teda nešiel na plný výkon, išiel som na výrazne nižšie hodnoty, lebo si osobne myslím, že pokiaľ využívaš ambientné svetlo, to znamená to svetlo, ktoré máš k dispozícii, tak potrebuješ iba blesk, ktorým to trošku dosvietiš, či už si v exteriéri, alebo sa nachádzaš v interiéri. V tom prípade naozaj som sa nedostal tomu, aby som sa dostal na plný výkon a sa niekde pri nejakých 1000 fotografiách mi stále ešte ukazoval viacej ako polovicu baterky, čo si myslím, že viacej ako chválihodné. Čiže pokiaľ by si napríklad išiel fotiť svadbu alebo niečo podobné a potrebuješ svetlo, ktorým si dosvietiš svoju portrétnu časť, tak práve toto je to malé svetelko, ktoré ti robí ten zázrak v tvojom batohu. Za mňa teda jedno veľmi, ale veľmi podarené svetlo, čo sa týka kompaktnosti a funkcií, ktorými je nabitý. V tomto svetle sa nachádza naozaj všetko, čo potrebuješ. Vymeniteľná batéria, naozaj to zvládne vymeniť aj ja. Bez najmenších problémov vidíš, že je to jedna poistka a jeden klik na to, aby som vymenil baterku a dal tam náhradnú. To znamená, na nejaké dlhšie fotenie by som si zobral jednu, dve náhradné baterky maximálne, pokiaľ by som išiel niekam úplne že mimo sveta, kde není elektrika. Jedna, dve baterky bohate postačuje. Osobne si myslím, že tá jedna baterka ti stačí na 90% produkcie. Pokiaľ by si robil niečo zložitejšie, samozrejme náhradnú si môžeš kedykoľvek zobrať do sebou a hodiť ju do batohu. Čo sa týka nejakej sprátnosti, ako vidíš, je to úplne bez najmenších problémov. Miniatúrne. Má to high speed, to znamená, môžeš synchronizovať na časy 1/8000, čo bolo pred pár rokmi absolútne nepredstaviteľné. Zároveň máš to pilotné svetielko, to znamená, do tohto malého mrňusa naozaj dali všetko, o čom my fotografi snívame vo forme svetla. A práve tá kompatibilita s tou 600, respektíve 400 od TX-kovej rady, nám umožňuje to, že toto malé svetielko si môžem zobrať presne na to, keď potrebujem len tak niečo dosvietiť. A práve tá jeho veľkosť mi umožní to, že tam, kde som predtým dal tú 1/600 a mal som už málo priestoru v batohu, tam teraz dám 2-3 takéto 240 a tým pádom mám na fotení jedno strašne silné svetlo a ďalšie 2-3 dostatočne silné svetlá na to, aby som si vlastne nasvietil čokoľvek v akýchkoľvek podmienkach. Za mňa teda naozaj veľmi vydarený kus od Fomeju, ja sa teda veľmi teším, že ho mám k dispozícii a že ho budem teraz používať na všetky moje fotenia. Lebo práve tá rýchlosť, tá variabilita mi umožňuje to, že extrémne rýchlo dokážem pracovať a opäť raz sa mi zrýchli môj workflow na mojich foteniach. Samozrejme, daj mi aj ty vedieť do komentára, čo si myslíš o tomto novom svetle od Fomeju, takže čakám na tvoj komentár dole. Ak sa ti toto video páči, samozrejme, like poteší, odber ešte viac a vidíme sa zase niekedy na budúce.